Ešte spomeniem, hádam to, že keď som s pánom Vlasatým diskutoval ráno v DP pretekárskych strojoch, ťažkal si na to, že nemôže synovi v tejto sezóne ešte dožičiť lepší stroj ako ten, na ktorom jazdí. Ja len tak pripomeniem, že napríklad Bugina Petra Bartáška je poháňaná motorom Audi, ktorý sám bez elektroniky stál 45 000 mariek a spolu s elektronikou skompletovaný 1 400 000 českých korún, takže autocross je poriadne drahý šport. Lenže už sa nám všetko pripravuje na štart finále B a povedzme si rýchle, koho tam uvidíme. So sedmičkou bude stať v prvom rade Roman Kolesníkov z Ruska na lade 1600, 4x4, ktorý mal súčet umiestnení 5, ale lepší čas ako druhý Sergej Kovalčuk so 63, ktorý takisto dosiahol súčet umiestnení 5, ale výsledný čas mal horší. Tretím v prvom rade bude český reprezentant Marek Kalenský s 52, takisto na lade 1600. V druhom rade potom s 5 Leonas Vedejkis, Litovčan na lade Samare, Andrej Bojko Smoliar, týchto pretekov, ktorý bol dokonca z jednej série jazd diskvalifikovaný pre 2 zlé štarty, bude štartovať takisto z druhého radu a Viktor Čebotariev, Ukrajinec s 13, bude tretím do partie v tomto rade. S 18 potom bude na štarte William Varečka, slovenský jazdec, ktorý trpí tým, že jeho stroj má len zadný náhon, je slabší motoricky a preto sa len skutočne s odretými ušami do finále B dostal. S 15 Igor Vlasatý, nádejný slovenský reprezentant, pre neho je to veľký úspech v finále B. A ďalej tam bude so 60 Juri Avalian, ukrajinský jazdec na lade 1604x4 a ďalší slovenský reprezentant Vladimír Sagan, takisto na lade 1600. Všetko je teda pripravené na štart finále B. Ja len pripomínam, že sa ide na 8 kôl a prví dvaja z neho budú štartovať vo finále A, kam sa priamo kvalifikovalo 8 najlepších jazdcov z rozjazd. Teda vo finále B ich bude štartovať 10, takisto ako vo finále A. Skutočne nám do štartu zostávajú len sekundy. Na štarte bude mimoriadne záležať. Predsa len dostať sa do tej ideálnej stopy je najdôležitejšie. A bolo odštartované. Lenže štarter okamžite kýva bielou zástavkou. Traťoví maršali takisto vytiahli červené vlajočky. To znamená, že preteky sú prerušené a že štart sa bude opakovať. Jeden z pretekárov tam vyrazil na trať skôr, predsa len tá nervozita je pomerne veľká. Majstrovstvá Európy sú majstrovstvá Európy a videli sme takýchto situácií dnes oveľa viac. 52 Marek Kalenský. Bol to on, ktorý sa vydal na trať trošku skôr. Bude to znamenať napomenutie a ak by sa mu to stalo ešte raz v tomto finále B, bude diskvalifikovaný. Spomínal som už Andreja Bojka, Rusa, ktorému sa to pritrafilo v druhej sérii rozjazd a len horko ťažko sa nakoniec dostal do finále B. Pravidlá sú v tomto smere nekompromisné. S 5 tam zostal stáť Leonas Vedejkis, ktorý jazdí na lade Samare, ale dúfajme, že všetko bude v poriadku a bude môcť odštartovať finále B. Jazdci pomaličky krúžia po trati, prichádzajú opäť cieľovou rovinkou k miestu štartu. Lenže tu pri mne už naštartovali usporiadatelia a taká technická čata traktor, ktorý pravdepodobne Vedejky sa otiahne do depa, lebo podľa všetkého tá porucha bude vážnejšieho charakteru a finále B sa nebude môcť zúčastniť. Áno, Vedejky si už dáva dole ochrannú príľbu. Je to jasné, do finále pôjde len 9 jazdcov. Verme, že druhý štart sa už vydarí.
že pretekári ovládnu svoje nervy a dokážu odštartovať podľa pravidiel. Napriek tomu, že už som spomínal, že autocross sa na televíznych obrazovkách objavuje zriedka, na Slovensku máme až 6 veľmi dobrých tratí, na ktorých prebiehajú majstrovstvá Slovenskej republiky, ale jazdí sa tu aj tzv. Zóna, stredoeurópska zóna, to sú majstrovstvá Strednej Európy, na ktorých sa nám predstavujú jazdci zo 7 krajín. Dominujú tam samozrejme reprezentanti Českej republiky a reprezentanti Slovenska, kde predsa len autocross je na najvyššej úrovni. Rakúšania väčšinou tieto preteky obsadzujú zriedkavo, ich najlepší sa sústreďujú na majstrovstvá Európy alebo jazdia potom k Nemecku. Trošku zmetky na štarte, lebo so 60-kou tam má problémy aj Jurij Avalian z Ukrajiny so svojou Vladou 1600, zhasol mu motor, lenže už ho roztlačili, motor chytil, takže hádam, nič nebude stáť v ceste k tomu, aby mohla byť odštartovaná táto jazda P v finále. Predsa len ešte úprava štartovnej pozície. Avalian štartuje úplne zozadu, zo 4. radu. Tak, podľa mňa už je všetko v poriadku. Tu mimo priestoru štartu odťahujú Vedejkisovú Budginu a myslím, že by sme mohli preteky odštartovať. Trať je už v podstatne lepšom stave ako hneď popoludní, keď bola riadne rozbahnená. Predsa len pretekári vyjazdili tú ideálnu stopu, ktorá je tvrdá, hladká a aj časy sú podstatne rýchlejšie, ako boli na obed. Dúfajme, že všetko vyjde. Áno, bolo odštartované, bolo to v poriadku. A dopredu s 52-kou český ale videli sme tam haváriu hneď. A tu je ďalšia, teda tieto preteky sa nám komplikujú. Okamžite trať maršáli kývajú žltými zástavkami, to znamená nebezpečenstvo na trati, ale 4 stroje nám zostali vysieť, čo bude vážna prekážka. Preteky však zatiaľ pokračujú, uvidíme, ako sa podarí usporiadateľom dostať tieto stroje z trate. Zatiaľ s 20-kou na prvom mieste Andrej Bojko z Ruska, za ním so 7-čkou Roman Kolesníkov, ďalší Rus a s 13-kou Viktor Čebotáriev z Ukrajiny. Teda bude to rusko-ukrajinské finále, pretože so 60-kou je tam na 4. mieste ďalší Ukrajinec Jurij Avalian. Žiaľ, obaja slovenskí pretekári, aj Varečka, aj Vlasatý, po vzájomnej kolízii okamžite po štarte sú z hry von. Vypadol tam aj Marek Kalenský, ktorý, ako som spomínal, sa okamžite po štarte dostával dopredu, ale aj so 63-kou Sergej Kovalčuk. Tu je stroj Viliama Varečku, ktorý preteky vzdal. Takže v cieli druhého kola s 20-kou Bojko, so 7-čkou Kolesníkov, s 13-kou Čebotariev. V súboji so 60-kou to je Jurij Avalian. Ukrajinci si nedarujú ani meter dráhy. Samozrejme, obaja chcú ísť dopredu, lebo je nádej na finále a zatiaľ Bojkovi nie je pochyb, získal si pomerne veľký náskok. Hádam sa aj ukľudnil a nebude tu stvárať kúsky ako v poslednej rozjazde, pretože tu spravil niekoľko technických kiksov a len tak dokončil preteky na mieste, ktoré mu umožnilo štartovať aspoň v tomto finále B a nič nestojí v tejto chvíli v ceste tomu, aby sa dostal aj do finále A. Kolesníkov druhý,
Čebotariev 3., Avalian 4. a ďaleko za nimi na 5. mieste krúži po ovále Vladimír Sagan, slovenský reprezentant na svojej lade 1600. Je však už veľmi ďaleko od čela pretekov. So 60-kou sa dostal na 3. miesto v tejto chvíli Jurij Avalian, štartujúci takisto na lade 1600 4x4 s pohodom všetkých 4 kolies. Spravil tam síce technickú chybu, ale stále si 3. miesto drží. Bojka čakajú ešte 4 kola, jeho náskok je však ukludňujúci a dostatočný. Takisto po 2. mieste Kolesníkov a nie je pochyb. Hoci sa to nezdá, tieto buginy majú okolo 180 koní, medzi 160 180, sú to silné výkonné stroje a trať, hovoril som, je obschnutá, ideálna stopa je vyjazdená, tvrdá, takže sa preteky neustále zrýchľujú, ale Bojko spravil ďalšie hodiny, dnes 3. a stojí o to 1. miesto. Teraz má problémy zaradiť rýchlostný stupeň, zostal tam visieť a prepadáva sa zatiaľ na 4. pozíciu. So 7. 1. Roman Kolesníkov z Ruska na lade. 2. Avalian a na 3. mieste Viktor Čebotariev. Bojko zostal stáť, zhasol mu motor, preteky sa pre neho skončili. Je to veľká smola tohto jazdca, ale dnes skutočne v Žitavanoch vo forme nebol. Hromadil chybu na chybu a skončilo to takto, ako vidíte. Bojko tam stojí krížom cez trať, je to pomerne nebezpečné. Pretekári však majú dostatok priestoru, aby sa zorientovali po výjazde z tejto pravotočivej zákruty a obišli ho. Do cieľa zostávajú ešte 2 kolá. Zaujímavý bude ešte boj o 2. postupovú pozíciu, lebo Avalian tam strátil zo svojho náskoku a Čebotariev sa na neho postupne doťahuje, lenže už veľa času mu nezostáva, predsa len jedno kolo sa tu jazdí približne za 47 až 49 sekúnd a to znamená, že musel by poriadne dupnúť na plyn, aby sa dokázal ešte prepracovať na 2. miesto. Roman Kolesníkov vchádza do posledného kola s dostatočným náskokom. Avalian 2., Čebotariev 3. V cieľovej rovinke som už hovoril, jazdci dosahujú okolo 140 km rýchlosť. To už je slušný výkon a potom tam okamžite radia zo 6 na 3 v zákrutách kopci a to je problematické miesto, kde prichádza k najväčšiemu počtu chýb. V poslednom kole je už aj Vladimír Sagan, slovenský reprezentant, ten je však na 4. mieste. Nakoniec je to pekné umiestnenie a tu už je cieľová rovinka a so 7. Kolesníkov sa stáva víťazom finále B a postupuje do finále A a spolu s ním tam pôjde aj Jurij Avalian, ktorý skončil vo finále B na 2. mieste. Napriek ohromnej snahe sa predsa len Viktor Čebotariev nedostal dopredu a pre neho sa dnešné preteky skončili a celkovo bude na 11. mieste. 12. skončí Vladimír Sagan, jeden zo slovenských reprezentantov a bude to pre neho takisto úspech v majstrovstvách Európy. Pozrime sa ešte raz na úvod pretekov. Po štarte sa dostal dopredu Kalenský, vedľa neho Kovalčuk, lenže tam prišlo k vzájomnej kolízii a preteky sa
pre nich skončili. Tu je ten moment. Pozrime sa ešte raz. Vyzeralo to mimoriadne nebezpečne, našťastie ochranný rám na buginách je pevný, nepovolí a pretekári aj z takýchto ošemetných situácií vyviaznú bez zranenia. Zdalo sa, že toto bude jediná kolízia, lenže po pár sto metroch mali kolíziu aj obaja slovenskí jazdci. Várečka, Vlasatý, a aj pre nich sa preteky skončili.